Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu sa spoločne naučíme háčkovať takýto zaujímavý vzor s názvom Broadway. Budeme na to potrebovať priadzu. Ja tu mám nejaký takýto zbytok priadze po háčkovaní a k tomu použijem 6 mm háčik. Tak a poďme sa učiť priadzu, háčik. Urobíme si základné očko a spravíme si 16 reťazkových očiek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 a plus ešte 2 reťazkové očka. Čiže máme základnú reťazku hotovú. Teraz urobíme krátky stĺpik do druhého očka od háčika a krátky stĺpik do každého očka až do konca riadka. Takže máme krátke stĺpiky. Teraz urobíme 3 reťazkové očka. Tieto 3 reťazkové očka nám budú nahrádzať tento prvý dlhý stĺpik. A ideme urobiť 2-krát nahodený dlhý stĺpik, čiže nahodím 2-krát a preskočím 1, 2 a do tretieho očka urobíme 2-krát nahodený dlhý stĺpik, čiže prevlečiem cez 2, zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2, zoberiem priadzu a prevlečiem cez posledné 2 očka. Teraz urobíme dlhé stĺpiky do týchto dvoch preskočených očiek, čiže nahodím, idem do tohto prvého preskočeného očka a urobíme dlhý stĺpik 2, 2 a taktiež dlhý stĺpik do tohto ďalšieho očka cez 2 a 2. Teraz do ďalšieho očka urobíme dlhý stĺpik. Teraz toto jedno očko preskočím a do druhého očka urobím dlhý stĺpik a taktiež dlhý stĺpik do ďalšieho očka. Tu sme preskočili očko, do tohto preskočeného očka urobíme 2-krát nahodený dlhý stĺpik a ideme takto spredu, čiže vložím takto háčik, zoberiem priadzu, prevlečiem a idem cez 2, cez 2 a ešte raz cez 2 očka. Do ďalšieho očka pôjde dlhý stĺpik. A teraz ideme zopakovať toto prvé, čiže 2-krát nahodený dlhý stĺpik do 1, 2, 3 tretieho očka. 2, 2, 2 a dlhé stĺpiky do preskočených očiek, čiže do prvého a dlhý stĺpik aj do tohto druhého preskočeného očka. Do ďalšieho očka pôjde dlhý stĺpik. Teraz jedno očko preskočím, do ďalšieho dlhý stĺpik, do ďalšieho dlhý stĺpik a ešte 2-krát nahodený dlhý stĺpik do tohto preskočeného očka a idem takto spredu, si ho zoberiem cez 2 a znovu cez 2. No a ešte nám ostalo posledné očko, čiže do posledného očka pôjde dlhý stĺpik. Čiže takto máme ďalší riadok hotový. Jedno reťazkové očko, ktoré mi slúži na otočenie, otočím. Teraz urobím krátky stĺpik do každého očka až do konca riadka. Samozrejme aj do posledného ešte. Tri reťazkové očka, ktoré mi budú slúžiť ako prvý dlhý stĺpik, otočím. A ideme robiť ďalší riadok
A vlastne budeme teraz už len opakovať, čiže dvakrát nahodený dlhý stĺpik do 1, 2, tretieho očka a do preskočených očiek do prvého aj do druhého pôjde dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Teraz preskočím jedno očko do ďalšieho dlhý stĺpik. Do ďalšieho dlhý stĺpik. A do preskočeného očka pôjde dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A znovu zopakujeme. Dvakrát nahodený dlhý stĺpik do tretieho očka. A dlhý stĺpik do jedného preskočeného a dlhý stĺpik aj do druhého preskočeného očka. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Preskočím jedno očko do ďalšieho dlhý stĺpik. Takisto do ďalšieho dlhý stĺpik. A do preskočeného dvakrát nahodený dlhý stĺpik. No a ešte do posledného dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko otočím a prejdeme si znovu celý riadok do každého očka krátky stĺpik. A nezabudneme aj do tohto posledného. Takže takto. A už len opakujeme podľa potreby. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Viac vzorov nájdete aj na mojej webovej stránke www.lecrochetmonique.com. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce.